Ahojte, lidi a internetu. Dneska som sa rozhodla, že vám natočím ďalšie video. A to sice recenziu na knihu Aristoteles a Dante spoznávajú svet a tajomstvá vesmíru od autora, počkajme si na to schválne, či to správne vyslovím, Benjamin Alire Science. Who knows, who cares? A dneska si o tejto knižke niečo povieme. Na začiatok by som vám povedala, že túto knihu som čítala bohužiaľ už trošku dávnejšie, pred pár mesiacmi, ale tá kniha sa mi tak páčila a tá kniha proste bola tak nádherná, že som si povedala, že aj tak vám o nej niečo musím povedať a rozhodla som sa vám priniesť čo najlepšiu recenziu, aj napriek tomu, že som ju čítala už trošičku neskôr. Takže poďme na to. Táto knižočka je o mladom chlapcovi, ktorý sa volá Aristoteles a on nemá veľa kamarátov, nie je taký ten spoločenský typ. Takže jedného dňa sa Aristoteles vybere na plaváreň, nevie plávať, ale chce sa to naučiť a tam sa zoznámi s plavčíkom Dantem, ktorý sa rozhodne, že ho plávať naučí. A tam vlastne začne vznikať nové kamarátstvo medzi Aristotelom a Dantem. Tá kniha je vlastne o priateľstve, o živote a je strašne zlatá. Je strašne zlatá tá kniha a určite stojí za to si ju prečítať. Nechcem vám o nej veľa hovoriť, ale vážne, ak ste ju ešte nečítali, mali by ste si ju prečítať. Ďalej, v tejto knižke je veľký aspekt rodiny, pretože pokiaľ viete, tak v knihách pre mládež väčšinou rodičia nie sú hlavnou postavou, alebo proste nie je o nich veľa písané, sú tam iba preto, že tam musia byť. Väčšinou sú samotný ten problém v tej knihe, že proste rodičia hlavnej postave nerozumejú alebo vytvárajú rôzne prekážky a problémy. Ale v tejto knihe to tak, bože, čo rozprávam, v tejto knihe to tak nebolo. V tejto knihe boli rodičia úplne úžasní. Myslím si, že v tejto knihe mali najviac priestoru rodičia počas hociakej knihy, ako som kedy čítala, proste rodičia nikdy neboli spomenutí asi viacej. A to je veľmi krásne, pretože ja mám veľmi dobrý vzťah s mojimi rodičmi a tak som sa do toho vedela trošičku viacej vžiť, proste, že som videla, že aj oni majú dobrých rodičov a proste si rozumejú so svojimi rodičmi. Takisto, keď Aristoteles spozna Danteho, Dante je podľa mňa jeden úplne nádherný človek s tak čistou dušou a proste je tak úžasný, že proste keby, že aj tu bol nejaký Dante, tiež by som ho chcela za kamaráta. Vážne, bol to strašne milý chlapec. To je asi tak všetko, čo by som vám chcela o tejto knihe povedať, proste, čo sa týka deja, lebo neviem, ja som o tejto knihe vedela len jedno a to, že táto kniha je LGBTQ, je zameraná na túto tematiku, čo mňa veľmi teší, pretože ja túto komunitu veľmi podporujem a myslím si, že nikto z nás nie je 100% iba jedno alebo druhé, pokiaľ viete, na čo narážam. A strašne som rada, že proste v dnešnej dobe vychádza tak veľa kníh na túto tematiku, lebo myslím si, že je to veľmi podstatné a táto kniha sa s tým pobila veľmi krásne a veľmi nádherne, pretože ten aspekt tej rodiny a proste ako tí rodičia chcú, aby bol ich dieťa šťastné, ako sa snažia mu porozumieť za každých okolností, proste to bolo úplne nádherné, vážne to bolo nádherné. A ešte možno iná taká zaujímavosť, že táto kniha sa deje a odohráva sa vlastne v lete a ja som túto knihu čítala v zime, keď sme piekli vianočné koláčiky a som odbehovala si čítať stále jednu kapitolu, zatiaľ čo sa piekli koláče, s mojou okolo sme vykrajovali a proste som mala pocit, že je leto, čo bolo také divné, ale proste bola tá kniha tak úžasná, že som sa úplne vžila do deja a takisto si pamätám, že vtedy som nemala chuť na žiadnu knihu, nič sa mi nechcelo čítať, proste ako ja mám také tie stavy, ale proste som ju videla na poličke a som si povedala, že prečo nie, vyskúšam to si prečítať aspoň trošičku, lebo tá kniha má strašne krátke kapitoly, neskutočne krátke kapitoly, proste kapitola na jednu alebo aj proste pol strany alebo štvrt strany, stranu a pol. Vážne, niektoré kapitoly sú tu strašne, napríklad pozrite sa. Hneď, kapitola prvá. Tu už je kapitola druhá. Táto pokračuje. A tu už máme kapitolu tretiu. Proste tie kapitoly sú vážne štvrtá. Idú neskutočne rýchlo. A čím kratšie kapitole v knihách, tak tým lepšie a ľahšie a rýchlejšie sa mi kniha číta.
pretože si poviem, že začnem ešte jednu kapitolu prečítanú a začnem ešte druhú a potom sa nenaznávam s tostami prečítaných, ale keď je nejaká kapitola strašne dlhá, si poviem, radšej ju nezačnem čítať, aby som ju náhodou, kebyže ju nesmiem dočítať, aby to neprestala som čítať v strede, tak si ju radšej nezačnem čítať a proste ma to odraza, keď vidím, aká dlhá je kapitola, ale v tejto knihe proste krásne. Proste neviem, čo mám ešte na to povedať. Ak ste si ju vážne ešte neprečítali, určite choďte do toho a prečítajte si ju, pretože stojí za to. Dobre, myslím si, že toto bola taká rýchla recenzia, ale myslím si, že som povedala všetko podstatné a všetko, čo som chcela povedať. A ak sa vám toto video páčilo, dajte palec hore a my sa uvidíme pri ďalšom. Ahojte!